Tak, ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli androidbox.sk, jediný YouTube kanál na Slovensku alebo Čechách, ktorý sa zaoberá takýmito multimediálnymi centrami. Dobre, tak dneska tu máme novinku od Google, Google TV, Chromecast HD. Pred asi rokom sme mali podobný test pod názvom Google TV Chromecast 4K. Tak čo mi je rozdiel proti verzii HD? Takže máme tu slabší procesor, máme tu RAM iba 1,5 GB. A to hlavné je, že maximálne rozlíšenie tejto verzii HD je iba Full HD. Dobre, tak úvod máme za sebou, poďme na unboxing. Takže súčasťou balenia je samozrejme diaľkový ovládač, tak podpora hlasového ovládania YouTube a Netflix pre rýchle spustenie. Nič viac, nič menej, veľmi dobre sa to drží v ruke. Nemám, čo by som tomu viac dodal. Poďme na samotný Chromecast, takže máme tu takúto malú diodku, reset tlačidlo a HDMI káblik. Tak a napájanie USB-C, čo ma veľmi teší. Dobre, takže súčasťou balenia sú samozrejme batérie, napájací adaptér a samozrejme USB-C kábel. Ja som skúšal napájanie hneď dať do USB portu mojej televízie, ale bohužiaľ nefunguje to, musíte použiť napájací adaptér. Dobre, tak unboxing máme za sebou, poďme teraz na systém. Tak máme pred sebou moderný Google TV systém vo verzii 12. Hore máme aplikácie pre rýchle spustenie. Môžeme si tam priradiť vlastnú aplikáciu. Priradenie je veľmi jednoduché. Stlačíme OK na diaľkovom ovládači a dáme presunúť napríklad aplikáciu sledovanie TV do hornej lišty a je to. Dobre, tak aplikáciu máme tam, tak poďme teraz na streamovacie služby. Takže skúšal som Disney Channel, Apple TV, HBO Max, Prime Video a Netflix. Všetky tieto služby fungujú veľmi dobre, svižne, žiadne zaseky, lagy a tak ďalej, ale samozrejme to rozlišenie je maximálne iba vo Full HD. Tak ako v prípade Netflixu, skúšal som test patterns a môžeme sa presvedčiť, že maximálne rozlišenie je iba Full HD. Dobre, možno si myslíte, že toto nie je pre vás, predsa len v tejto dobe, keď je už 8K, 4K, Full HD, ale niekto má staršiu televíziu, tak to môže využiť veľmi dobre. Myslím si, že tento Google TV Chromecast HD je preto aj vyrobený, aby z vašej starej televízie urobil Smart TV. Dobre, tak skúšal som samozrejme aj IPTV televízie, ako máte pred sebou, Antique TV, Lepší TV, Cookie TV, Scaling a tak ďalej. Skúšal som všetky tieto televízie, všetky fungujú na výbornú, bez zásekov, všetko funguje svižne a rýchlo. Tak malá ukážka aplikácie Touch TV. Dobre, takže malá ukážka Touch TV. Tak pozrime si ešte zo pár záberov. Ako som spomínal, všetko funguje na výbornú, svižne a bez najmenších zásekov. Dobre, takže to bolo malá ukážka IPTV televízie. Tak samozrejme YouTube tu funguje, samozrejme v rozlišení iba Full HD, na 4K zabudnite. Tak pôjdeme do nastavení a je to tak Full HD. Tak malá ukážka YouTube. Dobre, tak skúšal som aj streamovacie služby slovenské alebo české, napríklad e-vysielaní, Joiplay, Markíza Plus a tak ďalej. Tiež to funguje na výbornú. Odporúčam si stiahnuť aplikáciu e-vysielaní. Naši českí bratia urobili vynikajúcu aplikáciu. Funguje to čiastočne aj na Slovensku, takže odporúčam aplikáciu e-vysielaní.
ktorá vás určite tiež nesklame a funguje veľmi dobre aj v tomto Google TV Chromecast HD. Dobre, takže to bola malá ukážka i vysílaní, tak ideme ďalej, tak čo nás zaujíma je samozrejme hardware Google Chromecast HD, takže my sa vrátime do úvodného menu a pozrieme sa na ID 64. Takže máme tu RAM 1,5 GB, uložisko iba 4 GB, takže pozor na sťahovanie hier, ktoré vám rýchlo zahltia uložisko. Tak poďme ďalej, procesor Amlogic 1,8 GHz, čo je super, všetko to ide svižne a bez problémov. Tak grafika Mali G31, to už je klasika. Tak Wi-Fi sieť 2,4 a 5 GHz. Tak Android tu máme 12 s nadstavbou Google TV. Tak teploty toto zariadenie nezobrazuje. Pozrime sa na kodeky, tak kodek AV01 z takých video a audio kodekov, takže toto podporuje Dolby Atmos, HDR, DTS, tak samozrejme prispôsobenie snímkovej frekvencie, čo je super a tak ďalej, takže kodeky nám ostali z predchádzajúcej verzie. Dobre, takže ID 64 máme za sebou, poďme na Wi-Fi, pak vyskúšame si najprv Wi-Fi 5 GHz hodnoty. Tak 143,79, počkáme si na upload. Tak 83,47, čo sú myslím také priemerné hodnoty. Poďme na 2,4 GHz. A tu sú hodnoty 21,32 a počkáme si na upload, je to asi podobné, tak 28,69, čo je na prehrávanie Full HD obsahu celkom fajn. Tak čo som ešte skúšal, samozrejme skúšal som prehrávanie z NASu, foto, video, všetko funguje dobre, ale ako som spomínal, v maximálnom rozlišení Full HD. Takže to je ukážka QNAP na súce z aplikáciu QMedia. Tak čo som ešte skúšal je prehrávač kody, skúšal som nejaké streamy, fungujú na výbornú, samozrejme v rozlišení HD a Full HD, na 4K samozrejme zabudnite. Poďme teraz rýchlo do nastavení, takže maximálne rozlišenie je Full HD, tak podpora kodekov HDR, prispôsobenie snímkovej frekvencie, tak Dolby Digital, Dolby Digital Plus, Dolby Atmos a DTS, čo je super. Tak samozrejme Wi-Fi 2,4 a 5 GHz, systém Android TV 12 s nastavbou Google TV. Tak nastavenie dátuma času, ponuka jazykov, to sú len rýchlo prejdeme, slovenčina, čeština, angličtina. Tak uložisko 4,7 GB, už by som uvítal, aspoň USB port, ale tak OK. Tak Chromecast funguje na výbornú, na Miracast si musíte stiahnuť aplikáciu a tiež to funguje veľmi dobre. Samozrejmosťou je podpora Bluetooth. Dobre, tak sme na konci tejto recenzie, ja by som pár vetami zhrnul plusy a minusy, ktoré vidíte aj pred sebou na obrazovke. Takže určite je to moderný Google TV systém, podpora Wi-Fi, podpora Dolby Atmos, HDR, DTS, podpora stream služieb, ale iba vo Full HD, podpora IPTV televízii, kodek AV01, Bluetooth, hlasové ovládanie a prispôsobenie snímkovej frekvencie. Medzi minusy určite je rozlišenie Full HD, nemá to USB port a malé uložisko 4 GB. Inak ja som tento výrobok kúpil z Nemecka,
originál z Google obchodu za 39 eur. Ak by táto cenovka bola aj na Slovensku, alebo aj trošku menšia, tak by to bolo super. Toto malé šikovné zariadenie urobí z vašej starej telky moderné Google TV zariadenie s podporou smart aplikácií ako Netflix, Disney Channel a tak ďalej a tak ďalej. Ak vám nevadí iba kvalita Full HD, tak si určite prídete na svoje a táto malá šikovná vecička vás určite nesklame. Dobre, napíšte mi, či by ste si kúpili túto verziu Google TV Chromecast v HD verzii. Ak máte toto zariadenie, tak mi môžete napísať do komentárov vaše skúsenosti. Dobre, ja sa teším na ďalšiu recenziu. Cvičte, športujte, dopujte sa vitamínmi a ja sa teším na budúce. Čau.